Takto Košičania privítali najprestížnejšiu hokejovú ligovú trofej Stanley Cup, ktorý nad hlavu hrdo dvihol košický odchovanec Erik Černák. Dostať trofej do Košíc nebolo ľahké. Niekoľko hodín meškala a medzi fanúšikov sa dostala až večer. Emócia je to výborná. Predsa každého hokejista, či to už zo Slovenska alebo z iných krajín, dúfa, že ten Stanley Cup priniesol to do tej svojej krajiny a do svojho mesta. Mne sa ho podarilo získať druhýkrát. Som rád, že tentokrát som ho mohol doniesť aj do Košíc. Treba dodať, že Erik Černák je jediný Slovák, ktorému sa podarilo toto ocenenie získať dve sezóny po sebe. Vzhľadom na pandémiu musel byť program oslav príchodu Stanleyho pohára do Košíc výrazne oklieštený. Ako povedal Erik, ľahšie bolo ten pohár vyhrať, ako ho dostať do Košíc. Takže ja začnem tým, že verím, že ešte ten pohár bude aj tretíkrát. Bez opatrení, bez časovej tiesne, bez dovolenkového obdobia a že tie oslavy robíme naozaj tak, ako sa patrí. Na Slovensku tento pohár nebol prvýkrát. V rámci oslav sa z neho vždy jedlo. Napríklad brinzové halušky. Černák z neho ochutnal niečo iné. No, tak ja sa troška vynájdem a dám do toho môj obľúbený segedinský guláš. Počas svojho oficiálneho programu v Košiciach sa Erik stretol aj so svojou pani učiteľkou z prvého stupňa základnej školy, ktorej podľa jeho vlastných slov vďačí za veľa. No, neviem, či som bol ten najlepší žiak, ale bez nej by som asi nevedel písať a tak by som nepodpísal ani zmluvu, takže ona bola ten hlavný článok toho. 24-ročný hokejista sa stretol aj s primátorom, s ktorým hovorili aj o možnostiach spolupráce a rozvoji hokeja v metropole východu. Ten hokej Košice majú v krvi a môžeme sľúbiť, že máme záujem a budeme s Erikom v historickej radnici rozprávať o tom, čo všetko Košice pripravujú preto, aby ten hokej v Košiciach zažil opäť nejakým spôsobom oživenie, aby sme proste dodávali do našich tímov tých kvalitných ľudí. A myslím si, že hlavne tá tvrdá drina a makanie vás dostanú tam, kde človek chce. U mňa to nebola výnimka. Určite aj so šťastným som sa dostal do tej NHL. Urobil som na to dobrý dojem. A som rád, že som tam a mám také miesto, aké mám. Ondrej Behún, Telke.